Poznáte parfumériu, kde si za minimálnu cenu môžete zakúpiť vzorku nejakého parfému, ktorý ste si vybrali? Ja veru nie, okrem nášho online shopu. Tam máme vzorky ku každému jednému parfému, ktoré si môžete zakúpiť. A aké parfémy máme v ponuke? Máme v ponuke dámske parfémy, unisex parfémy, to sú zo série Classic, aj pánsky parfém zo série Classic. A potom máme zo série Deluxe, máme pánske parfémy, dámske parfémy a aj unisex nejaké parfémy. Takže každý má možnosť si vybrať takú vôňu, aká mu pristane, aká sa mu páči.